Takže enduro. Dneska nám troška fúka, ale to vôbec nevadí, pretože enduro trať ťahaná lesom, krásnymi lesmi Kubinskej hole, vysokohorské prostredie, čučoriedky, smrekové lesy, korienky, no proste sen. Začiatok je taký ľahší, klopenky do klopenky, dá sa pekne oprieť a už to prichádza prvé korienky, taká zavretejšia zakrutá, ďalšie korienky. Ja, ma troška vynieslo. Trocha rozbitejší úsek. Ale je to krása. Môžeš pekne skočiť, hop, a letíš cez jazdovku a do ďalšieho lesíka. Naskočíš, trocha rozbitejšie zasa, bacha, je tu klopenka taká riadna, dá sa fajne zapreť. Tu má tiež taký korenistý úsek. Toto rozbitejšie troška tunak. Tiež ma vynieslo. A tu si nadísť pekne. A letíš ďalej. Doľava zakrúta zasa. Volím tú vnútornú stopu. Do riadnych koreňov. Odpojená zakrúta. A ďalšia. Yes. Tu na opatrne je to poblízko stromu. Úzké miesto. Treba troška nadísť. Troška mi to zobralo ten predok na koreni. Sakra, ťažký prevod mám. Nevadí. Tu aj také menšie blatičko. Ďalšia zakrutá na koreňoch. Takže bacha. A mostiteľ, treba to pustiť, pekne skočiť. A joj. A jebať to ďalej. Troška ma tam zase zobralo. Je to troška nadohnutejšie. Ďalšia odklonená koreňová zakrutá. Majú tu dneska trocha blátko. A sme von z lesa. Tu na bacha, lebo križujeme trojkolkárskú trať. Ale máme prednosť. A ideme do ďalšieho takého krátšieho lesíka. Tento je môj najobľúbenejší. No taká skratka. Manuály. Dá sa tu poriadne bombiť. Krásne výhľadíky na Kubinskej holi. Hlavne keď vyjde počasíčko ako dneska. Že nie je ani mráčik pomaličky. Chádzame to traverzu. Je to troška kamenistejšie, ale dá sa nájsť flow. Pustíš brzdy, tu naskočíš, opa. A ideš. Cez kamienky. Takto vrchom. Do ostrej ľavotočovej klopenky. Troška opatrnejšie treba ísť. Tu na križovatka s biehačkou. Biehačkári majú prednosť. Takže na to bacha. A tu znova letíš, cez korienky treba to iba pustiť. No a preskočíš krásne, skočíš, odrazíš sa a letíš. Taký ropík. Opa. No proste báje, toto je enduro. Za mňa akože najlepšia trať na Kubinskej. Má to flow. Je to všetko v korene, kamene, krásne prostredie, no proste bájo.
No teraz ja chodím cez predné, ja to vytočím, pustím brzdy, skočím a mám pekný speed a nemusím ani moc šľapať. A ďalší krásny výhľadík. Ježiši, pozerám sa mi mimo a nestíham zrať. No a tak skočíš. To sú už také srandičky. Zachádzame do tohto lesíka. Tento taký viac menej na rovinke, plný koreňov, taký all natural. Dosť podobné ako v Jasneckej all naturálka. Samé korene. A ďalšie korienky odklonené, takže treba ísť troška opatrnejšie. Hlavne keď sú mokré. Naskočíš do klopenky, vystrelíš. Ostrá doprava. Prejazd cez cestu a valíš do ďalšieho lesíka. Tiež korienkový tu troška, ale dá sa to valiť. No to bol predposledný lesík a pred nami je posledný lesík. A to už bude vlastne koniec celého endura. Som občas bacha na trojkolkárov. To treba najebať riadne. Treba sa toho báť. Prepadík, dropík. Asi na konci endura.